OK ľudia, vítam vás pri tomto videjku a dneska si dáme videjko z Rivals. Už ani budem tu dnes sám, som tu so Santou. Čaute. A dáme si čo, 2v2? Dobre. To joinuje a zatiaľ keď nás to joinuje, no tak máte čas dať like, odber a my už môžeme ísť rovno do hry. Dobre, už nás to teleportuje. No, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. OK, čo bereme? Čo bereme? Ja teraz väčšinou hrám Splash, ale tam môžeme s nimi arénu. Ja neviem. Dobre, no už som dal arénu. Dobre, to vidíte teraz moje zbranie. On má Energy Bundle. Ja si berem Performance, Dargons, toto a medky tu veľmi nevyužijem. Ako neviem kde. Napíšte mi do komentárov, keď využívate medkit v arene. Teraz si nemáš na medkite, že sa musíš niekde schovať. Hej, dobre, dal som damage. Nie, on má shotgunu. To je taký kus vyrovnaný, len počkať. Ja to chcem tak zaistiť, tá budem taký RPG kit. Ja si dám tiež shotgunu, lebo akože vyzerá, že toto... Dobre. Zabil som ho, ale ja som zomrel na toto. Good. OK, tak on je mega dobrý s tou shotgunou. Hej, aj tam ten typek, kámo, keď ja zoberiem RPGčko, nemá šancu. Tak ja som trochu lepší s RPGčkom, jak ty. Hej, no však, lebo ty si vyráš to na RPGčku. Celkom RPG kit, akože to musím uznať. No tak ja som mŕtvý. Ale ty si vyráš to na RPGčku, tak si vyráš to na takých hráčov. Akože ja viem aj iné gany baviť, ale to vedel som najlepšie RPGčko. Akože... Tak ten je mega OP na shotgunu. Toho... Ja som tiež dal na RPGčko, lebo ako ja som dal snajpu, dobre, budem taký snajpery. Ale podľa mňa na to dlho nevydrží mi. OK, 150! Ja neviem, kúpiť baviť so snajpou a dal som toto hlavu za 150. A to som... Ja snajpu nemám a keď som hral RNG mod, proste, lebo tam sú také, že arcade mody, každý deň sa menia, som hral RNG mod a tam mi padla snajpa a som dal každému iba headshot. Ale ja nechápem, prečo každý majú radi tak snajpu, ako... Ja veľmi snajpu nemusím. Ja som nemal, ako som si radšej shotgunu a neviem čo. No určite si na ňu nemal, keď shotguna stojí 20 a snajpa stojí... Shotguna stojí 40. 40 a snajpa stojí 75. A ku tomu som si kúpil kosu. Ale snajpa sa ti oveľa viac... Nemáš kosu. Mám kosu. Ja mám kosu. Koľko stojí kosa? 30. Neviem, 40. Dobrý, oni sa nezdajú, oni akože sú dobrý. Ako... Buď my sme slabí, alebo oni sú dobrí. Ale... No ja som ti povedal, že oni sú dobrý, no. Jaký majú level? Kamo, ty by si mal byť dosť, ty by si mal vypnúť sám, však máš Energy Bundle. Dobre, ale oni používajú shotguny a proti gunám to nie je dobré energy. Kde? Super, ja som ho zamrazil. Tady tak. Kámo, ale toto bola pekná eliminácia, ale dlhý. Koľko je? 4-3. OK, dorovnávame ich. A oni... Neviem, možno už to dáme, keď budeš akože tiež tryhard jak ja. OK, 120. Oni nás zabili? Nie. Dobre, mŕtvý jeden. OK, a ja som mŕtvý. Ale ako...
aj celkom som spokojný. Akože sú A dobrí. kde teraz ideme? To už ho môžu dať, no ešte, že? Teraz je taký veľmi vyrovnaný súboj. Akože zo začiatku nevyzeral veľmi vyrovnano. 3-0. Super, ja som aj teba. Útka, za damage, to bolo legendary. Ale ja iba zomieram. Nevieš, že? Ale Ale ty si zomrel každé kolo. Aj ty. Nie, ty nie, bo som zomrela ja. Ale ty si zomrel aj keď sme... Dobre. Ja som 2 kola nezomrel. OK, má plus 4 casey. Ja to líbnem, mám 37 caseov a čo mi treba? OK ľudia, toto videjko to bolo asi všetko. Nezabudnite dať like, odber a keď sa vám páčia viac takých videí, no tak nezabudnite nechať aj zvonček. Dobre, tak čaute.